o tom, že vodka je najviac nízkokalorický alkohol, proste najmenej kalórií. Ideme si urobiť fit drink, bez trošku víc kopitka a chcem, aby to malo čo najmenej kalórií. Orange juice, dám mi poviem len toľko, že už aj toto je samo o sebe workout. Na zdravie. Propagovať alkohol ako športovec, ktorý Aplikácia použije na cvičenie a nazýva to fit drink, je teda pekný úlet. Zavádzať vodka s džusom, ktorá má 200 kalórií v jednom drinku, ako o niečom nízkokalorickom je ešte väčší úlet. A pri šejkovaní povedať Dani, už toto samé o sebe workout je medziplanetárny úlet. Ľudia, prosím, minimalizujme alkohol. Alkohol je pre telo jed. Preto ho pečeň prioritne spaluje a vtedy telo úplne zastavuje spalovanie tukov. Napríklad takéto dva drinky sú na úrovni plnohodnotného jedla. Takže si radšej vyhoďte z kopytka prechádzkou v prírode a neberte si rady od ľudí, ktorí pre peniaze spravia všetko. Wow, ďakujeme, že si nám oznámila, že alkohol je zlý. Ty si tak úžasná. Nebyť teba, tak by sme všetci slepo nasledovali Cibulkovú a všetci by sme sa stali alkoholikmi. Ešte, že ťa máme, aby si nám mohla povedať, že Cibulkovú nemáme počúvať. Pretože Cibulková je tak extrémne obľúbená, že nebyť teba, aby si nám to neozrejmila, tak my by sme ju všetci slepo nasledovali. Všetci by sme sa rozchlastali a prechlastali by sme sa až do hrobu. Ale vďaka Bohu prišla Lucia Mikušová, ktorá nám povedala, že vlastne pri diete piť vodku s džusom nie je úplne ideálne. A zase zaujímavé, že si reagovala akurát na to video, na ktoré každý nadáva, ktoré každý reaguje, aby si zase sa ukázala, že okolko si ty lepšia ako Cibulková. Choďte na prechádzku na miesto alkoholu. Wow, to je tak skvelé, ty si tak správna. Choďte na prechádzku. Čo je zase prosto, že choďte na prechádzku. Akože keď sa chce človek zabávať a chce sa dať trošku do nálady, by mal väčšiu srandu s kamošmi, tak vlastne má s nimi ísť na prechádzku. Čo to hovoríš za sprostosti? Ty sa len za každú cenu snažíš vyzerať proste úžasne.